Toto nie je riešenie. Osobný pohľad a príbehy z praxe. Pamätáte si nejaký špecifický prípad likvidácie, ktorý bol pre vás mimoriadne náročný alebo zaujímavý? Áno, bolo ich viac a bolo by to dlhé rozprávanie. Historicky som manažoval prvý riadený konkurs na Slovensku. Viac ako 130 zamestnancov počas celého procesu neprišlo o prácu, podnik sa oddlžil a začal potom prosperovať. Bolo to aj medializované, lebo išlo o prvý riadený konkurs, ktorý bol úspešný. Na toto som hrdý. Čo vás na práci likvidátora najviac napĺňa? Pomáhať podnikateľom uzatvoriť jednu kapitolu ich života a zároveň ich pripraviť na nové začiatky. Je to proces, ktorý môže byť náročný, ale s profesionálnym prístupom sa dá zvládnuť dôstojne. Je to aj dobrodružstvo, ako často píšu novinári, balansovanie na pomyselnej hrane zákona, hľadanie nových možností a alternatív. Zákonnosť procesu je ale na prvom mieste. Aký je najväčší mýtus o likvidácii firiem, ktorý by ste chceli vyvrátiť? Často sa myslí, že likvidácia je vždy známkou neúspechu. V skutočnosti je to strategické rozhodnutie, ktoré môže podnikateľovi otvoriť dvere k novým príležitostiam. Cieľom podnikania je dosahovať zisk a nie produkovať stratu.